Vieš sa šplhať. Legendárny Mauglí je späť. Balu, si jediný, koho poslúchne. Čo je to? Pesnička o dobrom živote. Vo fantastickom spracovaní Walta Disneyho. To všetko, chlapče, dá ti sama príroda. Je jedno, kto ste. Král Louis. Zákony. Prinies mi červený kvet a budeme vládnuť džungli. Platia pre každého. Nebojím sa ťa! Kniha džungle. V útorok o 20:35 na Jojke.